spoločnosťou Vincentium som veľmi rád, že ste prijali toto pozvanie na dnešné stretnutie, na ktorom sa budeme rozprávať predovšetkým o investovaní, o kríze, či o tom, ako táto kríza vplýva na investovanie. O potrebe investovať sa v poslednom období hovorí čoraz viac. Aj týždenník Trend túto tému dlhodobo rozoberá. Pre mnohých ľudí je však investovanie stále spojené najmä s rizikom a preto stále radšej vyhľadávajú z ich pohľadu bezpečné vklady v bankách. No pri súčasných úrokoch, ktoré už sa už niekoľko rokov držia blízko nuly alebo na nule, sa ukazuje, že rizikom nie je investovať, ale skôr neinvestovať. Pretože kto dá svoje peniaze do banky, či už je to bežný účet, terminovaný vklad alebo sporiací účet, väčšinou nezarobí ani toľko, aby to pokrylo infláciu. Jeho peniaze sa tak reálne znehodnocujú. Veľa ľudí začína rozmýšľať nad investovaním aj preto, lebo si uvedomujú, že dôchodok od štátu im nemusí v budúcnosti stačiť. A po prijatí dôchodkového stropu je táto otázka ešte aktuálnejšia. Dovolte mi, aby som privítal našich hostí, ktorí prijali do diskusie. Začnem odo mňa. Pán Roman Doček je predseda predstavenstva Slovenskej asociácie správcovských spoločností. Ďalej Roman Scherhaufer, spoluzakladateľ spoločnosti EIC, ktorá ponúka bankám, poisťovňám, správcovským spoločnostiam či obchodníkom s cennými papiermi možnosť investovať do 1200 fondov od správcov z celého sveta. Potom z Fincentra prijal pozvanie Martin Babocký, ktorý pracuje ako investičný analytik a má na starosti aj investičný kuriér. A Peter Világi, senior analytik Fincentra. Okrem mojich otázok dostanete aj vy príležitosť. Na záver diskusie budete môcť položiť otázky našim diskutujúcim. Ak vás čokoľvek zaujíme alebo potrebujete poradiť, zapamätajte si otázku a na konci budete mať možnosť. Ešte na začiatok dve technické pripomienky. Počas podujatia budú v súlade s GDPR vyhotovené fotografie a videozáznam pre redakčné a marketingové účely. Závery môžu byť zverejnené na Facebooku, internetovej stránke Trend konferencií a v týždenníku Trend. V prípade, že si neželáte byť fotografovaní, prosím, oznámte to fotografovi. Zároveň celú akciu online streamujeme prostredníctvom spoločnosti Meetu.sk. Celú diskusiu si budete môcť pozrieť neskôr aj zo záznamu. Budúci týždeň vám pošleme e-mail. Partnerom dnešnej konferencie je spoločnosť Fincentrum. Tá sa takisto rozhodla v poslednom období viac zamerať na investovanie a preto aj začala vydávať týždenník Investičný kuriér. Práve tento týždeň vychádza jeho 50. číslo. Moja prvá otázka preto smeruje na pána Babockého, ktorý tento investičný kuriér pripravuje. Je treba v súčasnosti robiť ešte osvetu investovaniu, alebo ľudia si už uvedomujú, že by mám investovať? Ja by som povedal, že väčšina ľudí stále neinvestuje. A práve preto má zmysel určite robiť osvetu akýmkoľvek spôsobom práve tomu investovaniu a investičnému svetu a tomu, čo sa deje na finančných trhoch a aký to má vplyv, na čo, aké sú súvislosti medzi rôznymi subjektmi na trhu a tak ďalej. Takže myslím si, že určite zmysel to má a má to zmysel. Dobre. Pán Doček, vaša asociácia združuje slovenských správcov. Vnímate, že by ľudia začali v poslednom období viac inklinovať k investovaniu? Uvedomujú si napríklad to riziko nízkeho dôchodku? Tak naša asociácia združuje slovenských domácich správcov, ale preto združuje aj zahraničných správcov, ktorí sú tiež našimi členmi, si sme pridruženými, ale máme ich. Momentálne máme niekoľko členice ponuky, ale v rámci tých spoločností, tých 21 členov, je tam nejakých 600 fondov, ktoré vlastne publikujú svoje výsledky cez našu asociáciu.
No, či sa posunú čase, či bádame nejaký nárast. Ja by som povedal, že ten nárast je dlhodobý a v podstate zase konštantný s reflektovaním nejakých aktuálnych situácií na trhu. Asociácia vznikla cirka pri 20 rokmi, čiže 20 rokov je v princípe rastových, s výnimkou v podstate významnou výnimkou 2008, keď bola kríza Lehman Brothers a s tým súvisiace veci, hypotekárna kríza USA, tak vtedy sme mali výrazný prepad aktív a odtedy to postupne rastie. A samozrejme sú občas roky, kedy máme aj nejaké drobné odlevy, ale ako by som povedal, že to tak rovnomerne rastie, že nevidíme tam nejakú zásadnú akceleráciu v poslednom čase. Najmä bolo to čiastočne spôsobené tým, že napríklad 2018 bolo troška problematickejšie z hľadiska finančných trhov, takže tam je obrovská citlivosť investorov na tieto situácie, to ešte vidíme. Ale celkovo ten trend je pozitívny. Slováci sú ale skôr rekordérmi v zadlžovaní. Namiesto toho, aby si sporili, investovali si radšej, požičajú. Peťovi Lagi, čo myslíš, že dá sa toto nejako zvrátiť, že aby si ľudia skôr našetrili alebo investovali? A že čo preto treba urobiť? No, už dnes môžem povedať, že naši klienti si vytvárajú pri hypotékach finančnú rezervu, pretože máte buď možnosť robiť si mimoriadne vklady do hypotéky, ale to je ako házať peniaze do strúma. Banku nezaujíma, ak prídete o mesiac o prácu, že ste tam robili mimoriadne vklady, povedzme o výške 12 splátok. Preto je dôležitejšie odkladať si tie peniaze, investovať ich a prípadne v budúcnosti predčasne splatiť hypotéku, ale tá rezerva vám vytvára väčšiu istotu, že keď sa dostanete do problému, budete vedieť splácať hypotéku. Čiže to je tá vec, ktorú naši klienti už chápu a začínajú to takto v podstate využívať. Dnes, keď sú úrokové sadzby bežne okolo 1% na hypotékach, tak nie je vôbec problém spraviť 3-4 násobok výnosu na vkladoch alebo na investíciách a pritom nemusí ísť o nejaké rizikové investície. Takže je tam veľký priestor. A samozrejme stále je tu téma dôchodkov, ktorá si neustále omiela a ľudia sú už s tým možno unavení, ale mali by naozaj myslieť na to, že raz to príde a budú potrebovať peniaze na to, aby sa zabezpečili na starobu. Ďakujem. Mnohí ekonomovia v súčasnosti očakávajú príchod recesie, aj keď najnovšie údaje ukazujú, že zatiaľ ešte nedorazila. Ale predsa ekonomický cyklus nás nepustí, takže skôr či neskôr príde. Pán Šerhalter, možno otázka na vás, že vy očakávate, že nejaký skorý príchod recesie, alebo kedy by mohla prísť? No, ja osobne nie. Nie som fanúšik očakávateľ recesie. Nejaké teda významné. Musíme si samozrejme vysvetliť, čo je to slovo recesie, alebo samozrejme prepadne na trhu 20-30%. Súbežne, som na to ani nejde, samozrejme, na tých 25 rokov, čo som na trhu. Takže recesiou myslíme, že cez ten prepad finančných trhov a stiahnutie cien aktív má vážny dopad na reálnu ekonomiku, to znamená zamestnanosť a tak ďalej. Nevidím zatiaľ, ja zatiaľ nevidím, že by som sa tomu nejaké extra špeciálne venoval, zaujímavé, moja pozícia je troška inde, ten business priestor, to je skôr otázka na analytikov, ale ja osobne nevidím žiadne také nejaké signály, že by malo byť nejaké recesie. A samozrejme, sú to určite napätia, USA, Čína, Brexit a tak ďalej, proste, ktoré to volatilitu na týchto spôsobujú, ale že by to malo mať taký vplyv, možno, kde 2008, kde bolo naozaj jednoducho prehriaty ten hypotekárny dlh Spojených štátov. Ale si zase nemyslím, že by toto malo byť nejaký spúšťač recesie. Ja som si, že niekde aj pred rokom hovoril, že očakávam, že 20-30% pád, ten sa ani nenastal v tom roku 2018, bol myslím, že 5-10%, čiže celkom mierny. A v
z globálneho pohľadu nevidím také nejaké vážne prehriatia, možno nezamestnanosť v Európskej únii, tá je rádo vyššia, povedzme, ako v iných zónach, povedzme Spojené štáty a Čína, ale osobne si nemyslím, že by sa dostali do nejakej takej recesie, povedzme, že naozaj s veľkým vplyvom na reálnu ekonomiku, prudký rast nezamestnanosti. Tak skúsme ešte analytikov, tak asi pri mikrofón príde recesia? Čo sa príde, určite príde. A v podstate veľmi kľúčová vec je obchodná vojna USA a Číny. Ak by toto malo eskalovať, tak samozrejme príchod recesie sa výrazne približuje. Dokonca sú hlasy, že do 12 mesiacov tú recesiu tu bude mať, ak sa ešte bude eskalovať vojna medzi Čínou a USA. Na druhej strane, mali sme investičnú konferenciu v januári, kde aj Allianz Global Investors povedal, že príchod recesie 2020 až 2021 rastie až do 80% právne podľa príchodu recesie. Čiže samozrejme, v čase sa vyvíja tá situácia. Je veľa známych vecí, ktoré vieme interpretovať, ale je veľa neznámych vecí, ktoré nevieme interpretovať dnes. Čiže nedá sa úplne predpovedať, ale určite príde otázka, kedy. Ten čas sa skracuje, ale nie je to tak, že o mesiac, o dva by to mala byť recesia, pretože to zatiaľ tomu nič nenasvedčuje. Zároveň v budúci rok budú voľby v Spojených štátoch amerických, a ja si myslím, že práve spraví všetko preto, aby nebola recesia v čase, keď budú voľby. Čiže to sú rôzne faktory, ktoré ťahajú proti sebe a dnes je ťažké povedať, že ktorý preváži. A aj keď tá recesia príde, asi neočakáva, že by bola taká výrazná ako posledná kríza? Nie, to by určite nemalo byť v tomto rozsahu. Dobre. Môžem k tomuto rozsahu? Tak to nebude vždy následne recesia, len povedzme si, že vlastne zalifujeme si tej pojmy. Recesia je technicky zlaté, keď nejaké ekonomiky vám dva kvartály po sebe vykáže pokles HDP. Toto bolo už aj nedávno v niektorých krajinách, čiže bavíme sa o to. Tá recesia sa niekedy, a tá bežne nastáva v rôznych ekonomikách, teraz sa bavíme o to, či nastane globálna recesia, to je prvá vec, a druhá vec, že či takáto recesia, čo si ja teda fakt nemyslím, že v krátkodobu hodnú nejaké rozdíl, lebo aj naproti obchodným vojnám, keď sa bavíme o Číne, tak ja neviem, tak nerastie 6%, neraz 5%, a tak ďalej možno 4%, a je to ďaleko ešte od recesie, veľmi ďaleko. Je pravda, že globálne HDP spomaluje, neustále sa korigujú, tie čísla rastú, to sa dá nájsť, ale ešte od globálnej recesie sme ďaleko. A druhá vec je potom, aká bude dĺbka a ako sa prejaví na kartových trhoch. To ešte neznamená, že to, že aj nedávno sme mali v Nemecku na kvartále, myslím, že ten druhý bol na nule, čiže úplne tiesne, že sa vyvíjajú recesie, ale dobre, taký bol minus 0,1, tak akože v čom by to bolo iné. Čiže recesie je jedna vec a potom nejaká kríza hlboká na kartových trhoch je druhá vec. Takže takúto hlbokú krízu asi neočakávate? Teraz, na vyššie dobe nie, ale samozrejme, nedá sa im vylúčiť. Tú krízu hlavne by podľa mňa na tú končnosť spôsobili tí účastníci trhov svojim správam. To je ten moment, kedy to začína byť vážne. Ja by som tej recesii povedal ešte to, že ako je hovoril aj Peťo Világy, ona určite príde. Ono nejaký ten priemer, počet rokov, kedy sa kríza alebo respektíve recesia vyskytuje, je podľa rôznych štúdií, niektoré hovoria 7, niektoré hovoria 9, tak si to zaokrúhlime na 8, čiže každých 8 rokov tá recesia má prísť vo všeobecnosti podľa nejakých historických dát. Avšak napríklad od roku 1929, kedy bola veľká hospodárska kríza, bolo 14 recesí doteraz, až do roku 2008, vrátane. Priemerný pokles počas recesie trhov akciových bol nejaký minus 30%, priemer, plus minus. Teraz posledné dve recesie v roku 2000, kedy bola dotkom bublina, a v roku 2008 boli minus 50%, čiže oni sa trošku zase vymykajú tomu priemeru.
lebo ľudia sa boja recesie, že to teraz je veľký Armagedón a tak ďalej, avšak nemusí to tak byť. A ešte druhá vec, veľmi dobre tu bolo povedané, že ako sa recesia odzrkadlí v trhoch. Z tých 14 recesií v 7 prípadoch, čiže v polovičke, akciový trh americký rastol. No aj S&P 500 americké akcie počas tej recesie rastli, čo človeku môže byť úplne že mimo rozmýšľania. A presne teda veľmi dobre bolo povedané, že neznamená to to, že keď recesia príde, tak aj trhy teraz budú padať minus 50% napríklad. Takže aj keď sa očakáva recesia, neznamená to, že by som sa mal mať začať investovať teraz? Určite nie, pretože investovať alebo investičné aktívum nie sú iba akcie. Akcie sú najviac v kríze vždy postihnuté, avšak my vieme investovať aj do iných vecí. Vieme investovať do dlhopisov, vieme investovať do komodít a tak ďalej a tak ďalej. A to sú napríklad tie dlhopisy, to sú tie bezpečnejšie formy investovania. Takže dlhopisy pokojne v kríze môžete držať, bez toho by vám padli o 50%, keď máte kvalitné dlhopisy. Ono, tie prepady sa strašne demonizujú. Ja môžem povedať, že čo mne pomohlo v investovaní, bola taká myšlienka, ktorú som si prečítal, že dobrý investor nie je ten, ktorý má vždy pravdu. Dobrý investor je ten, ktorý má častejšie pravdu, ako ju nemá. Čiže to norme, ja som sa vtedy strašne ukludnil. Nemusím sledovať to, že či mi to padlo 1% za deň, alebo išlo 2% za deň a ktoré aktíva išli kam. Čiže v globále je dôležité, aby dlhodobo mám investície rástla. To, že je nejaký prepad, to vás vôbec nemusí trápiť, je to úplne prirodzená vec. A keď si pozrieme históriu S&P 500, napríklad 39 rokov dozadu, tak 29 rokov z 39 bol tento index plusom. Napriek tomu, že v priebehu roka jeden alebo dvakrát bez problémov spravil dvojciferné prepady. Je priemerný prepad v rámci roka S&P 500 je 13,9%. Každý rok, raz alebo dvakrát do roka S&P 500 prepadne. A to je tá obchodná príležitosť, keď to môžete dokúpiť. Videli sme to v decembri, videli sme to v februári minulého roka, tuším, ak si dobre spomínam. Čiže je to úplne prirodzená vec, tie prepady sú normálne, napriek tomu S&P 500 29 z 39 rokov v kalendárnom roku skončil v pluse. Čiže vôbec sa toho netreba báť, treba investovať. Dobre, ale to je priemer. Čo v prípade, že mám investičný horizont nastavený a chcem to v priebehu nasledujúceho roka, budem potrebovať peniaze? Tak potom nie ste investor. Pretože ako v priebehu následujúceho roka potrebuje peniaze, nie je investičný horizont, ktorý by ste mali byť v akciách, alebo... No, mohol som investovať pred 10 rokmi a teraz vlastne končí mi investičný horizont, tak to myslím, nie, že teraz investujem. Že radil by si tie peniaze vyťahnuť, alebo niekedy tam? Takto. Pri dlhodobom horizonte, alebo ako cieľ je správa majetku. Nie je to, že investujem na 5, na 6, na 10 rokov, ale dlhodobá správa majetku. A tá dlhodobá správa majetku znamená, že mám nejaký spôsob rozložené portfólio tak, aby to dávalo zmysel. Ja môžem byť 25% akcie, 20% dlhopisov, 20% realita, niečo v keši a tak ďalej. Čiže musí to dávať zmysel, to portfólio, a musí to zodpovedať tomu investičnému horizontu. Čiže áno, keby som si v budúci rok potreboval peniaze, akože všetky, no tak ich začnem skonzervatívňovať. Dnes by som ich nemal všetky v akciách, určite nie. No. Môže, že by som dodal v krátkosti v podstate, potom to, čo by pán Vilárky, ale kým odpovedám vašu otázku, ale tá prvá, že teda či investovať, keď by mohla teraz byť prísť kríza, alebo tak. Otázka nie je, že či alebo keď investovať treba, bez ohľadu na to, čo očakávam, alebo často preočakávam niečo a skutočne to úplne iná. A snažím sa nejak časovať trh, že počkám si ešte na vhodnejšie obdobie a tak ďalej. To väčšinou takáto stratégia nevedie k cieľu. Čiže otázka nie je, či investovať, kedy investovať, treba investovať priebežne a skôr je dôležitejšie, ako investovať. Investovať rozumne. A teraz sa dostanem k tomu prípadu, že
Dobrý, investoval som pred 10 rokmi, mal som nejaký dlhší investičný horizont a teraz, keď mi končí rok, bojím sa, že bude kríza. Tak keď si pred 10 rokmi začal investovať, tak s vysokou pravdepodobnosťou dnes už to vaše portfólio bude imunizované, bude konzervatívne. To už nebude portfólio, kde bude 100% akcií. Ak by to tak bolo, v tom prípade máte asi nejakého slabšieho poradcu, alebo nie je to dobre zainvestované. Čiže ten spôsob by nebol dobrý. Keď sa vám blíži koniec investičného horizontu, tak musíte mať portfólio úplne konzervatívne, imunizovaný voči takýmto krízam, takže nie je problém. Len treba mať od začiatku jasnú stratégiu a by som povedal nejakú dobrú partnera, ktorý tým investujete, ktorý vám pomôže vyvarovať sa nejakých takýchto krízam. V minulosti bol problém, že keď nastali prepady na trhoch, tak ľudia vo veľkom vyberali svoje peniaze, čím vlastne zrealizovali stratu a obrali sa o budúce zisky. Je to ešte tak aj v súčasnosti, pri poslednom prepade na konci minulého roku vyberali ľudia vaše rauchy na prípadu? Zase otázka pri klientov finančných poradcov. Ale aj my to vidíme, ale my to vidíme z toho globálneho pohľadu. Áno, proste tá dotrvačnosť stále funguje. Viem z rozhovoru s tými finančnými poradcami, že pomaly otrieskávajú hlavu tomu klientovi, nepredávaj, ale on proste predá. Je to v tom našom nature. Takže áno, stále to tam je. A v tom je vlastne kvalita toho finančného poradca, že či mu dokážu ukázať na tých dlhodobých grafov, že podľa sa toto bolo prepad 50 a podľa sa za 4-5 rokov to bolo naspäť, zase sa vyrovnajte straty vo zisku. Platí stále známe, že keď vyskočíte z toho vlaku, nenaskočíte v tom správnom čase, proste necháte najlepšie dni a všetky takéto veci tam platia vzťahy, takže platí presne to, čo tu bolo povedané. Pri začiatí investovania nastavíme tú stratégiu na ten investičný horizont a držíme sa aj, nerobíme prudké výkyvy, paniky. To, o čom sa tu bavíme, že obávame sa, že či horom tie trhy padnú alebo podobne, to je otázka pre špekulantov, ktorí chcú zarobiť veľmi veľa v krátkom čase, povedzme, má jednoročný investičný horizont, ja neviem, prepadlo sa Latinská Amerika, Turecko, proste nasype tam peniaze, lebo je to hlobal, alebo to robí jednoducho, proste horom, buď budem mať, neviem, 50-100%, alebo ďalších minus 50%. Ale to nie je investovanie, to je jednoducho špekulácia. Trading samozrejme zase niečo celkom iné. Ale platí to, čo bolo povedané, že bez ohľadu na to, čo je to recesia, ako si teda vysvetľuje, tak platí, že investovať treba stále ideálne, samozrejme cez sporenia, kde teda priemerujete si aj nákupné ceny. Nie je nič lepšie ako začať sporenie v recesii pri páde tých trhov, lebo jednoducho stále kúpujete za nižšie ceny. Ideálne, keď sa vám to prudko zvyšie, na konci našho investičného horizontu, povedzme o 30 rokov. Takže toto je asi ten hlavný message z toho, že pokiaľ investuje dlhodobo povedzme postupne, tak nemá zmysel rozmýšľať, či áno, či nie. Poznám ľudí, ktorí čakajú 6 rokov, na ktorý je recesiu, 5 rokov. Za ten čas je 600% hore tie trhy. A co ste čakajú? Čakajú, že je to strašne vysoko, áno, je to strašne vysoko. Priemerné nájzdenky sú proste vysoko, on čaká, lebo proste to raz to máte. No, samozrejme, že vždy tie cykly sú presne rovnaké hory. 5-6 ročné cykly, teraz sa nám predĺžili povedzme na 8, kde je tam 10 ročný cyklus a jednoducho je to vplyv aj tých monetárnych politik na to, ale neurobíme s tým nič jednoducho, iba sa prispôsobuje. Musíme sa zabezpečiť na dôchodok, to je hlavná motivácia sporenia, nič iné, iba tým ľuďom zabezpečiť dôchodok, to je základ. Ja by som ešte odpovedal na vašu otázku, čo sa týka toho vyberania peňazí teraz pri poslednom prepade. Ja osobne som nezaznamenal u nás vo firme, že by klienti nejak vo veľkom vyberali peniaze. Snažíme sa jednak aj našich sprostredkovateľov vzdelávať v tom, že tie prepady na troch sú bežnou súčasťou. A práve naopak, ja mám informáciu, že niektorí dokonca, keď sedeli so svojimi klientmi, tak im povedali, že teraz, keď je to minus 20% z tých najvyšších hodnot, tak je možno vhodné doinvestovať nejaké peniaze. A boli tam takíto klienti, ktorí práve vtedy doinvestovali. A je ťažké presvedčiť takto klienta, že teraz to padá, teraz nakupuj? Určite je to ťažké a nedá sa to vo väčšine prípadov asi, lebo keď človek vidí, že ja neviem, zainvestoval som 50 000 eur a teraz je to minus 20% a ja tam mám 40 000, 10 tisíc mám niekde vo vzduchu, tak je to možno niekedy ťažké, ale je to práve na tom, že aby ten sprostredkovateľ, keď sedí s tým klientom, aby mu vysvetloval, že čo je na tých trhoch bežné.
že to je bežný vývoj, cyklický a dôležitý ten investičný horizont. A keď investujem na 15 rokov, na 25 rokov, tak to, že v druhom roku mi investícia poklesla o 20%, nič neznamená. Ja by som dal dovetok, že je to ťažké hlavne vtedy, keď začnú si všímať slovenské médiá, že burzy padajú a každý večer televízie otvárajú správy o tom, že nastáva koniec sveta, ako to bolo v 2008. Čiže áno, v tom období je to naozaj ťažké. Tí ľudia sú pod obrovským tlakom. Ale tie prepady, ktoré boli napríklad v decembri, si našťastie nikto nevšimol z našich médií, čiže nebol to taký problém. Alebo či vy budete ovládať štatistiky, ako sa to prejavilo? Nepôjdem úplne do nejakých detailov, ale samozrejme prejavilo sa to. Ja si musím povedať, že z pohľadu asociácie sme zaznamenali, že ten rok bol slabší, lebo tam nebol len decembrový prepad, tam boli v oktobri, ktorých klesali, potom tam bolo myslím na 1. februára, marca. Čiže bolo tam niekoľko takých von, takých relatívne krátkodobých, a sme to proste videli. Jednoducho tam už potom pôsobí psychika klienta. Klient si vždy všíma výkonnosť historickú, pozerá sa do minulosti, keď vidí ročné výkonnosti takého typu aktív, takého typu fondu, sú záporné, tak má skôr tendenciu vyberať. Nie je to jednoduché ani pre tých ľudí, ktorí vedia tieto im presvedčiať, ale to tam posluje už potom taká tá psychika minimalizácie škôd. Takže nejakým spôsobom takto sa správajú klienti. Naopak, samozrejme častokrát ide proti ním, táto situácia, lebo aj keď možno niečo zachráni, tí, čo prídu prví a hneď vyberajú po náznaku nejakých poklesov na trhu, a ukážu sa neskôr, že to je pokus zlepšie, tak niečo zachráňa, ale potom druhá vec, čo to je pán Šrafre spomínal, obvykle to, čo zachráňa, prevrmia na tom, že nestihnú naskočiť naspäť do toho vlaku, čiže znova nesenie, sú mimo trhu už aj teraz tej fáze, čiže v konečnom osvetu tá stratégia sa nevypláca. Čiže úplne kľúčové sa správa disciplinovať a držať si tie cieľe. Slováci sú skôr pri investovaní konzervatívni, väčšinou si sporia v bankách, tiež ako som hovoril, že veľa toho nezarobia. Sú pre nich akcie vhodnou investíciou, že teda pre niekoho, kto chce začať, že by dal peniaze priamo do akcií, alebo by mal začať nejako opatrnejšie? Ja sa rovno chytám slova. Ja som sa zamýšľal nad tým, že prečo sú slovenskí klienti konzervatívni. Samozrejme je to nejaká história, Európa je konzervatívna a tak, ale keď som si pozrel tú históriu, tak som zistil, že Slováci nemali žiadnu pozitívnu skúsenosť investovať. Keď si zoberieme kuponová privatizácia, tam zaučilo nejakých 76 miliardkov československých, potom nebankové spoločnosti, kde bolo obrovské množstvo podvedených klientov. A zákon o kolektívnom investovaní a celkovo ako kolektívne investovanie na Slovensku vzniklo okolo roku 2000, keď sa prijal nový zákon. A vznikli štandardné správcovské spoločnosti, kde sa začalo štandardne investovať podľa tých pravidel, ktoré sú bežné vo svete. No a v tom okamihu samozrejme prví nadšenci, ktorí si kúpili americký akciový fond, zistili, že prišla dotcom bublina a všetko to prepadlo až do roku 2003, kedy to znova začalo rásť. Takže bohužiaľ v tom čase sme mali ešte slovenskú korunu, ktorá začala posilovať. No a tí, čo si nakúpili americké akcie, zrazu zistili, že keď ich kúpovali, tak dolár stal 52 korún. A keď ich predávali v 2007, tak stál 19. Čiže tam bolo obrovské posilné slovenské koruny. A všetky zisky koruna vymazala. Čiže v 2007, keď som si jeden konkrétny americký akciový fond jednej z veľkých bank pozeral, tak on bol v pluse 45% v 2007. A reálne v slovenských korunách bol minus 45%. A potom, keď trhy prepadli v 2008, tak klient bol minus o 70%. A to len preto, že mal tú smolu, že sme mali slovenskú korunu. Dnes sme v úplne inej situácii, máme euro, máme oveľa väčšie investičné možnosti
A tam už nemôžeme očakávať, že také veľké výkyvy budú medzi dolárom a eurami. Čiže už aj keď investoval, počúva investoval. Takže tá historická skúsenosť bola veľmi zlá. A preto tí klienti často nechcú počúvať investovanie, pretože majú s tým zlú skúsenosť. Zároveň v rodine nikto predtým neinvestoval, lebo však pred 89. nebolo do čoho. Takže nemáme sa to v podstate kde naučiť, len v podstate postupnými krokmi, že sa k tomu postupne vracia. Takže z toho podľa mňa vyplýva tá konzervatívnosť. Spomínal si tie nebankové subjekty, majú ľudia teraz, keď investujú, ešte strach z toho, že môžu prísť o všetko? S tým som sa už nestretával, že by sa obávali toho, že by niekto vlastne vytuneloval správcu spoločnosť alebo podielový fond. To už tá obava nie je, skôr sa boja toho trhového rizika. A v tomto ja hovorím, že vnímajte akcie ako podnikanie. Lebo v podstate to je podnikanie. Vy vlastnite akcie, vlastnite tie firmy, ktoré sú v pozadí, ktoré sú reálne, majú reálne budovy, majú reálne technológie, reálnych ľudí, majú reálne obraty a reálny zisk. A máte tam profesionálny manažment, ktorý sa o to stará, aby ho mal. Čiže tam je reálna ekonomika v pozadí. Vyplácať vám, tie akcie vám vyplácajú dividendy. Čiže do reálnych vecí vy investujete, akcie nie sú roleta. A to je taký kľúčový odkaz aj pre klientov, ak sa boja akcií, tak nemusia sa ich bať práve kvôli tomuto. Dodal by som trošička pre vaše pôvodné otázky, že či je vhodné investovať do akcií aj pre nejakého ešte neskúseného investora. Zase si musím povedať, že ak investovať do tých akcií. Keby nejaký neskúsený investor si vybral, keby na internete vypozeral a vybral si nejaký konkrétny titul, to povedal nejakého kamera, že toto je super, nakúp si túto akciu, tak to by som ako príliš neodporúčal ísť takým spôsobom si vytvárať tú pozíciu, lebo tam strašne bola taká nesystematická rizika. Vždy treba je dôležité, buď vedieť, čo robím. A najlepší spôsob pre takého investora je obrátiť sa skutočne na nejakú profesionálnu inštitúciu. Asociácia naša vznikla v 90. môžem Roman Žera, prečo si nebola mňa pri výkonu riaditeľa, tá asociácia, nebo si pamätá na tie časy. Má 21 rokov, za ten čas nebol jeden fond, ktorý by bol nejak vytunelovaný alebo mal nejaké problémy tohto charakteru. To, že samozrejme, že boli fondy, ktoré mali väčšie poklesy, to sa počas tej doby stalo. Ale drvá väčšina tých fondov v tom dlhodobom horizonte zarábala, mala pozitívnu výkonnosť. To si dúfam povedať výrazne za 90%. A toto myslím, že je tá vhodná cesta, pretože je rozdiel investovať do akcie a iné je investovať do diversifikovaného portfólia akcií. Že tam mám nejaký trh, investovať do nejakého trhu, dajme tomu, alebo aj do globálnej akcie. A tá samozrejme je cesto riešiteľné potom aj to menové riziko, ktoré to spomína. Povedzme, dnes keď máme euro, aby som investoval na americkom trhu, vôbec nemusím pozrieť riziko. Vieme o všetkých toto riziko. Niečo to stojí, pretože jednoducho sú dnes úroky na americký dolár vyššie ako na euro, čiže takýto úrokový hedging by vás nestál povedzme do 3%, ale to je všetko riešiteľné. Pokiaľ by sa obávam, že dolár oslabí ja neviem, 10% od euro, tak treba zhedžovať samozrejme. Čiže vieme poskytnúť riešenia s otvorenou rizikom, bez tohto rizika, len treba si nájsť to správne partnera na túto vec. Čiže akcie áno, ale správne partnera. Ja ešte doplním veľmi dobre, že tu bolo povedané všetko. Myslím, že väčšina tých produktov klientov sa týka asi pravdepodobne sporenia. Aspoň ja čo tu vidím, to je ešte asi 90% klientov, čo je veľmi dobre. A tam v podstate tým, že pravidelne mesačne posielate nejakú eurovú čiastku, tak automaticky si premerujete nielen tú cenu tých fondov, ale aj s tým FX kurzu. To znamená, že keď posielujete takú euro, tak kupujete stále viac a viac dolárov, ktoré sa investujete. Čiže aj tam máte taký automatický, takýto ten dolár zavežím, je aj v tej menovej oblasti. Ale na tú pôvodnú otázku tiež musím povedať, že to je práve tá práca toho kvalitného finančného poradcu, ktorý mu musí ukázať tie grafy a povedať mu, že ty, keď chceš sa sporiť na 20 rokov, ty sa nepozrieš, že akcie sú rizikové. Na 20 rokov nie sú rizikové, tam sú bezpečnejšie ako 30-ročné bondy.
Čiže vždy musíš ísť 100% do akcií a až keď ten horizont sa vyspracuje a naozaj je 6 rokov pre ukončenie plánovaného, teda nejaké predpokladné ukončenia sporenia, tak vtedy sa to skonzervatívne. Čiže toto je, musí ísť veľmi, veľmi tvrdo ten finančný poradca do toho klienta, musí ho edukovať, musí mu ukazovať tie grafy. To je to, čo ešte málo tých poradcov teda robí, že vytiahnu ten graf a sedia na tej káve s ním a ukazujú mu tie grafy. Spojili šatre, že to je bežná vec, majú tam pekne vytlačené, majú tu zaliaté v tých fóliách, sedia s tým klientom na káve a edukujú, to je prvá rada úloha, že edukovať. Edukovať, pretože keď nie a ten poradca natrafí na tých záchrancov sveta, ktorí predávajú zlato alebo kryptomeny alebo hocičo, všetko možné, nejaké junk bondy, tak jednoducho môže toho klienta stratiť. A to najdôležitejšie, čo finanční poradcovia majú a tie inštitúcie, je ten klient. Takže musia mu to vysvetliť, musia povedať to zle. To je ako proste, ako diagnóza, keď lekár vám nemôže zaprieť, čo vám je. Proste musíme povedať dobré veci, zlé veci, všetko. Nedá sa to inak robiť. Je to ťažká teda práca, ale držím im to pauzu. Nie je to aj o tom, že ten klient by, že finančný poradca sa bojí toho, že klient sa bude sťažovať, že ty si mi tam ukazoval taký graf, ako to rastie, ale mne to tak nerastie. No ale skôr extrém je, pretože keď ten poradca sa nechá ovplyvniť klientom a zainvestuje do nejakého peňažného fondu, no tak príde po tých 20 rokoch, alebo 10, príde opačný scenár. Ten klient bude, pozri sa, týmto zarobili 10% ročne a ty si mi to dal 1% ročne. Čiže bude zase ten istý boj, pretože ten klient bude vždy nespokojený, preto sa to nedá takto robiť. Musí sa to na začiatku vysvetliť, zaedukovať, ideálne na 30 rokov, nepozeraj sa na to a spor si, to je všetko. Tu si urob trvalý pokyn a spor si a samozrejme, že 100% balancí. Martin, vy budete asi vedieť, že aký je nejaký priemerný výnos na akciách v minulosti, ktoré dosahovali index? Napríklad taký americký akciový index, ktorý je často aj najvyužívanejší, v dlhom období robí 90% ročne. Čiže to je výnos, ktorý môžeme očakávať pri akciách. A tu by som možno povedal len pár slov ku kryptomenám, ktoré tu boli spomenuté, že veľa ľudí ešte v roku 2017, keď bol ten taký boom, dávali veľa peňazí do kryptomen, alebo aj všetky svoje peniaze do kryptomen, lebo si mysleli, že tam iba zarobia, že všetko bude v poriadku. A práve preto o tom hovorím, lebo priemerne aktívom, ktoré najviac v dlhom období zarába, sú akcie, tých 90%. A kryptomeny v tom období robili 100% ročne. To je neudržateľné. Čiže už len z tohto pohľadu si človek mal povedať, že OK, keď aj chcem na tom zarobiť, tak dám do toho, ja neviem, 5% portfólia. Ale určite nie všetky, alebo nebude si ešte budem brať úver. A ešte ma teraz napadlo, k nejakým štatistikám, lebo ste sa pýtali na to, že či sú Slováci konzervatívni. No bohužiaľ zatiaľ sú, aj z pohľadu toho, čo hovoril Peťo aj ostatní. Podľa štatistiky 38 miliard eur je v keši na bežných účtoch na Slovensku a na termíňákoch. 38 miliard. Podielových fondoch je teraz asi 9 miliard. A ešte by som povedal, či toto 38 miliard, toto je už prvá taká čiastočne alarmujúca štatistika. A druhá, som minule našiel štatistiku OECD ohľadom finančného majetku domácnosti. Domácnosti na Slovensku majú zhruba 60% svojich voľných finančných prostriedkov hotovosti. Či už doma, alebo na bežnom účte. 60%. Investovaných v podielových fondoch majú nejakých 8%, a našiel som dokonca, že v ETF-kách alebo v akciách majú nejakých len 1%. Čiže z tohto pohľadu tiež vidno, že ľudia sú konzervatívni a je aj našou úlohou, aby sme ich vzdelávali v tom, že keď reálne chcú zarobiť, tak musia z toho cashu vybrať a investovať. Naše doplne iba krátko k tým číslam. Treba počítať, aktuálne Martin, priemerne americký trh zarába asi 9,5% nominál, ale majú priemernú infláciu 3%. Vždy treba počítať, že potrebuje 6% reálne zarobiť, aby som mal zmysluplný dôchodok. To znamená, že dôchodok, ktorý za 40 rokov by dokáže generovať ten plat, s ktorým som odchádzal vo výške 100%. Lebo to je cieľom. Cieľom je, investujeme, sporíme preto, aby sme, keď už nebudeme v produktívnom veku, mali dostatočný objem majetku v akejkoľvek forme, ale samozrejme aj v tej najvednostnejšej je ideálne,
aby sme z toho dokázali vyžiť aj bez toho, že by sme museli pracovať. To je zmysel. Čiže nemôžete sporiť pri inflácii 3 do aktív, ktoré majú 5-6% výnosy nominálne. Čiže toto je dôležité si uvedomiť. Americké majú vyššie výnosy, povedzme MSCI World alebo MSCI, kde zhruba majú 8,5, ale máme infláciu 2,5 priemerne v európskej únii. Stále platí tých 6%, čiže môžete si vybrať takú alebo takú kombináciu, ale treba dodržovať, že ten reálny výnos za infláciu by mal byť zhruba tých 6%, pokiaľ sa bavíme o 40-mesičnom horizonte, že človek má 25 do 65 a potom chce povedzme 20 rokov poberať dôchodok, tak aby poberal o výške 100% poslednej vždy, potrebujete takto navýšať tú stratégiu. To je také plnú strašie. Ja veľmi krátke konzervatívnosti ešte poviem. Averzia riziku je úplne prirodzená vlastnosť, nie Slovákov, ale vôbec ľudstva ako takého. Čiže ľudia prirodzene sú odmietujú, nechcú pospať riziko. Bez behaviorálne financie toto dosť dobre popisujú, lebo keď sa robia rôzne testy, ľudia automaticky inklinujú nejakým konzervatívnejším riešenia. Čím to len treba zobrať ako fakt a s tým pracovať. Čo je dôležité, aby ten človek pochopil, že aj investment akcie nemusí byť vnímané ako niečo strašné, niečo rizikové. Keď spraví rozumne dlhodobo, pravidelné investície, to vôbec nie je nejaká riziková záležitosť. Vy viete, čo je rizikové? Keď vám niekto zavolá, že počúvajte, za zajtra je na anglickom trhu jedno perfektná IPO, a to mám takú skúsenosť, že keď to zainvestujete, tak za dva dní máte 30%. A to je štatistika, to tak hovoríš, tak to bude, verte mi, dáte tam. A teraz ten človek, ktorý je neskúsený, má 30% za dva dní, super. Tak to riziko je správa. Toto musíte poznať, toto musíte rozpoznať, že áno, dá sa za akcie týmto spôsobom a je to rizikové, ale keď sa to spraví rozumne, tak to vôbec nie je rizikové a je to úplne, by som váš konzervatívny prístup, ak ľudne môžeme akcie. Hovorili ste obidva, že 9 až 10% tie americké akcie priemerne vynášajú, keď sa to zoberie z dlhodobého horizontu. Na ako dlho musím investovať, aby som mohol očakávať takýto výnos? Nie je to asi, že teraz dám 1000 a vyberiem 1100. Je to priemerný výnos, priemerný dlhodobý. A ono z nejakých historických dát vieme, že neexistoval 15-ročný horizont, počas posledných 80 rokov plus minus, kedy by akcie nezarobili 15 rokov. Čiže keď človek investuje aspoň na 15 rokov, doteraz na 100% zarobí. Neviem, aká bude budúcnosť, ale vie nám to byť určitým vodítkom, takáto štatistika. Čiže 15 rokov má. Samozrejme, boli 15-ročné obdobia, kedy tie akcie zarábali v priemere aj 11%, boli také, kedy zarábali aj 4%, ale vždy zarábali. A keď človek fakt investuje aspoň na tých 20-25 rokov, tak nemusí sa báť. Ešte možno doplním. Stretám sa občas s tým, že ľudia hovoria, no dobré, tak ja budem ako dlhodobo investovať a potom budem mať ten milión a na čo mi ten milión bude. A treba si uvedomiť, že vo svete to nie je tak, že ako u nás, že ukradnem eurofondy, ja som milionár, alebo neviem, akým spôsobom sa dostanem k miliónu. To je rýchlejšie ako 20 rokov, čo? Áno, ale proste vo svete väčšina milionárov štandardných, ktorí nie sú startupisti, ktorí vynajdu Facebook alebo niečo také, sú ľudia okolo 50-ky. Práve preto, že využívajú práve investície do akciových fondov a do akcií a dlhodobo investujú. A to je presne ono. A musíme sa ako keby inšpirovať v tomto aj my. Veľa ľudí si pri investíciách do akcií predstavuje to, že keď tá firma skrachuje, tak príde o peniaze, len keď to ide cez podielové fondy, tak hovorili ste, že to riziko sa diverzifikuje, že do koľkých akcií asi tak tie podielové fondy investujú? Že ako veľmi tam je to riziko rozložené? Tak povedal som taký štandardný akciový fond, ktorý zamerane trh má okolo tých 50-70 titulov, čiže cirka 2% do jednoho titulu. Samozrejme, môžete mať koncentrovanejšie portfólia, to sú tak 25-30, ale to už sa považuje za také rizikovejšie a sú potrebne sú 200 titulov, nie 0,5%. A to už zase ísť vyššie vôbec nemohol zmysel. To má niektoré tie ETF-ka túto tendenciu, samozrejme, ktoré sa snažia replikovať nejaký index, kde máte vyššie 1000 titulov, tak samozrejme, tam sa to
záleží, aké stratégie, či to robené cez synteticky, cez nejaké schopy, alebo to plná replikácia. To záleží, čiže toto, keď máme bokom klasické portfólia, sú niekde medzi ten štandard okolo 70 titulov. Takže tak 1-2% môže skrátiť, keby skrachovala nejaká firma. Áno, ale to je úplne pohodlie, lebo to je ostatní to zarobia. A hlavne, ešte pardon, ten portfolio manager je tam od toho, že on väčšinou nečaká, až tá firma úplne skrachuje, je to čistá nula. Áno, on reaguje skôr, keď tam vidí výrazné prepadenie, ktorom titule už o tom, on skôr má tie informácie ako bežná populácia, keď ste kúpite na vlastný účel, nemôžete svedať každý deň, to je každý deň. Čiže on vysoko pravdepodobne, keby ten titul bol niekde okolo minus 30%, ale každý má svoju stratégiu, kde má tie stoposne nastavené, tak by tú pozíciu záver. Čiže tá situácia, že by niektoré ten titul myšľa až na nulu, je prakticky vylúčená v prípade profesionálnej správy. Áno, iba doplním, že napríklad na našej stránke máme také údaje, že počet titulov, portfólio a podobne. Môžete si to vysortovať a myslím, že najmenšie sa vydávalo to je asi 30%, najmenšie sú možno, alebo 30 titulov, pardon, a tie najvyššie sú možno okolo 5000 titulov, takže je to široká škála. Väčšinou dlhopisové vnímajú také viac titulové, povedzme, tie globálne dlhopisy, ale tam 300-400 titulov je úplne bežné. A tam naozaj, keď nás krachuje ten emitent, keď sa bavíme o tejto situácii, tak to určite nepocítite na tom pohľadu, že to jednoducho je to vrchol piesku. Na druhej strane sú aj regulačné požiadavky, na aké maximálne percentuálne zastúpenie môže byť jednoho titulu a podobne. To vám zase obmedzuje tú spodnú hranicu, koľko minimálne tam musíte mať. 5%. Väčšinou je 5%. Niekde sú možno výnimky, ale väčšinou 5%, čiže to znamená, že tých 20 titulov je také minimum, že čo by ten fond tam mal byť. A okolo tých 30 titulov sa považuje za také optimálne portfólio, to znamená, že není ani príliš moc nabuchané, ani není príliš moc vystavené, neviem, to expozičné riziko na to nesystematické. A častokrát majú tie fondy konkrétne kritériá, podľa ktorých vyberajú firmy do svojho portfólia, do toho fondu. To znamená, že presne, ako povedal pán Vlček, ten portfólio manažer nečaká, kým tá firma úplne skrachuje, ale ona už nejako klesá, alebo sa prestáva dariť jej biznisu a tak ďalej, nejaké kvantitatívne ukazovatele už nesedia, tak oni už vtedy predá a namiesto nej dá im. A častokrát sú v tých fondoch aj stovky firiem. Napríklad taký S&P 500 americký akciový index má 505 firiem. A takisto sa obmieniajú podľa toho, že keď sú tam firmy, ktorým sa nedarí, alebo ktoré fakt už majú ísť do krachu, tak ten krach netrvá, že dneska ešte všetko je v poriadku a zajtra skrachuje. Ono to trvá mesiace až roky niekedy a obmieniajú sa tie firmy. A nie je to skôr tak, že keď nejaký titul padá, že tam ten portfólio manažer dá ešte viac peňazí, lebo je lacný? Podľa toho, či je fond aktívne riadený alebo pasívne riadený. Aktívne riadené fondy toto môže robiť, že keď vidia nejakú príležitosť a lacnejšiu cenu pri nejakej konkrétnej firme, tak urobia to, že dajú do nej nejaké ďalšie peniaze. Avšak keď je pasívne riadený, tak vtedy toho portfólio manažera nezaujíma to, či niečo padá alebo rastie. On drží jednoducho tie pozície. Ale asi ten portfólio manažer rozlišuje, z akého dôvodu to padá. Že či tam sú nejaké vážne problémy, ktoré by mohli viesť ku krachu firmy. Určite áno. Tam každý takýto fond aktívne riadený má svojich analytikov, ktorí sledujú situáciu a sledujú, čo sa deje, aby vedeli reagovať. Ja by som len doplnil, že hlavne takou chybou začínajúcich investorov je, že hľadajú svätý grál. To znamená, že investícia, ktorá teraz pôjde najviac, aj teraz bude najviac zarábať. A nie je to úplne dobrá cesta. My hovoríme, že keď už ste začínajúci investor, investujte globálne, investujte diverzifikovane, vyhýbajte sa sektorovým investíciám, investíciám, ktoré sú priamo zamerané na nejaký konkrétny región. Kúpiť si Čínu, alebo kúpiť si akcie Strednej a Východnej Európy. To presne vidíme, že v 2008 mali sme tu fond Stredná a Východná Európa, ktorý sa predával ako teplé rožky. A to dnes nie je v pluse. Keď človek ho kúpil v 2008, 2007, tak to dnes nie je v pluse. A to je presne to, že tí ľudia hľadali svätý grál, on spravil 136% rok dozadu a preto ho kupovali.
to nie je správna cesta. Čiže áno, diversifikovať a kľudne, keď začínam, tak si kúpim index MSCI World, ktorý má 1600 titulov. Alebo S&P 500, ktorý má 500 titulov. Alebo MSCI All Country World, ktorý má 2400 titulov. Čiže tam je naozaj obrovská diversifikácia a dosť malá pravdepodobnosť, že sa človek pomýli, keď takto investuje. Skúsme si teraz niečo praktické povedať, alebo praktickejšie, že aby ste mali mladému človeku, ktorý teraz skončil školu a rozhodne sa, že o 40 rokov alebo o 50, keď pôjde do dôchodku, že asi ho ten štát tak dobre nezabezpečí, čo by ste mu odporúčili, aký produkt, že, alebo aký typ produktu? Môžete všetci? Investičný. Investičný. Asi nejakú pravidelnú investíciu, akcie? Tak keď je mladý, určite dokáže prežiť aj nejaké poklesy, takže možno väčšinu, aby dal do akcií. Ono nie je, zase nie je jediný recept, ktorý by sme povedali, že tak toľko to a toľko to. Ono môže byť viac dobrých riešení. Môže byť dobré riešenie aj to, že polku do akcií a druhú polku rozdelí medzi nejaký realitný fond a dlhopisový. A keď už príde realita kríza a trhy budú minus 30%, tak vyberie z toho dať do akcií a nechá to tam navždy. Je dobré riešenie aj to všetko dať do akcií, lebo som mladý a fakt mám pred sebou 40-ročný horizont. Neexistujú iba jedny dobré riešenia. Pavel, tak môžem povedať, ja by som odporučil jednoznačne pre mladého človeka, keď je schopný niečo zo svojich príjmov odložil. Zase tí mladí ľudia častokrát, že ešte odpoviem od iné otázky, my si to môžem povoriť, že býva nebrských potreby a tak ďalej, ale keď je tam nejaký priestor, tak určite treba čisto začať a je to značené nejakého akciového portfólia to odkladať. Ešte je tam taký dlhý čas, že nie je dôvod už v tomto čase rozmýšľať nejaké imunizácie do portfólia alebo niečo také. Tamto je čas možno 10 rokov pred koncom jeho toho cyklu pravidelného sporenia, takže jednoznačne akcie. A Šerpáfer, tiež akcie poručíte? Áno, presne sa, pokiaľ sa vám teda podarí toho mladého klienta 20-ročného presvedčiť, aby všetko teda nepreflamoval tie peniaze, ale po 20 eur si ušetril, tak ste už králi, lebo bude to váš dlhoročný klient, to 40 rokov bude sporiť a potom 20 rokov môže rentovať u vás, pobude ten dôchodok. Takže jednoznačne 100% teda do akcií, úplne napríklad produkt Fincentrum a Vatera. A keď akcie, tak globálne akcie fondu, globálne akcie portfóliu, to by bolo moje odporúčanie, ktoré nebude strieľať ani hore príliš, ani dole príliš, ale bude taký zdravý priemer, ktorý bude dávať na štandardné výnosy bez zbytočného rizika. A je ťažké takéhoto človeka, ktorý má niečo cez 20 presvedčiť, že príde ten dôchodok a treba sa nejako zabezpečiť, alebo to je pre neho taká vzdialená budúcnosť, že to je neskúšate? Ako koho? Samozrejme, sú klienti, ktorí povedia, mám klienta, ktorý zarába 7000 hrubo a on to všetko vidie. Všetko. On nechce investovať, nemá akože priestor na to. Čiže mám klientov, ktorí zarábajú 1000 hrubo a dokážu si odkladať mesečne. Čiže to je veľmi individuálne. A nie je to aj o tom, že taký typický pohľad, že Slováci sú príliš chudobní na to, aby si dokázali odkladať pokom niečo? To je nezmysel. To je také my veľa pláčeme. My sme takí pláčkovia a to je také typické pláčenie, že nemáme pokoce. Vidíte, že ľudia na niečo majú, ale nie na to investovanie. Viete, do fondu sa dá investovať o 10 eur mesečne. Čiže ale naozaj to nie je niečo, čo je pre vysokopríjmových klientov práve naopak. Ja by som povedal, že tá miera chudoby súvisí s tým, že či sa porovnávať. Samozrejme, my máme tie štandardné krajiny, západné Európy a tak ďalej, tak tam tým spravodajú, to sa súvisí objektívne. Ale zase Slováci, ktoré celý svet ako taký, tak sú vysoký na štandard. Čiže tam ten priestor je to, čo tam na výlagy. Sú ľudia, ktorí dokonca 1000 eur odložia, sú, ktorí by nám považovali z 10 000. To už zase od človeka závisí.
A koľko peňazí si musím odkladať alebo investovať, aby to malo zmysel, keď hovoríme o nejakej pravidelnej investícii? Vždy je otázka, že ako máte predstavu, koľko chcete mať napríklad na dôchodku. Keď to má byť investícia na dôchodok, tak by som sa vás určite na začiatku opýtal, koľko chcete mať na dôchodku. Priemerne vek dožitia je 20 rokov, čiže treba si to potom rozrátať. Ak by ste chceli mať napríklad, toto som si včera počítal, ak by ste chceli mať 1000 mesačne na dôchodku, tak potrebujete mať nasporených 166 000 vo veku, keď idete do dôchodku. 166 000 sa dá za 25 rokov nasporiť, myslím tak, že mesačne si človek odkladá plus minus 230 eur. 25 rokov. Pre mladších je to ešte menej. Pri akom zhodnotení? Pri zhodnotení toto som počítal so 6% ročne. Takže dá sa dosiahnuť aj viac z tých štatistických výplňov? Dá sa určite, áno. Takže 230 eur, 25 rokov. A vlastne tak, budete mať 166 000 a ešte to poviem, že keď už človek ide do dôchodku, neznamená to teraz, že za ten život, čo som si nasporil tie peniaze, musím teraz všetky držať v hotovosti na účte a len z nich si vyberať. Tam ešte kľudne môže byť ten 20-ročný horizont, samozrejme tam už investujem konzervatívnejšie, môžem tam rátať s nejakým priemerným zhodnotením 3-4% a vyberať si postupne každú mesiac 1000. A dá sa žiť na dôchodku len z úrokov, či to už je absolútne nereálne, aby niekto v slovenských podmienkach dokázal nainvestovať takú sumu? Tak v slovenských podmienkach je dosť takých ľudí, samozrejme väčšina nie. Ale z úrokov by znamenalo, že napríklad mám tých 166 000 a iba, čo mi dajú úroky, tak to si vyberiem. Zo 166 nie. 166 je taký, že investujem to ešte aj na tom dôchodku s tými 3-4%, vyberám si 1000 a posledný mesiac v 20. roku vyberám poslednú 1000. Takže nebolo by dobré, aby ten človek žil dlhšie, lebo už nebude mať žiadne peniaze. Máme napríklad môžem takú všeobecnú odpačnú tabuľku na našej strane, kde máte tá dátku, že vstupný vek do toho sporenia, podľa teda, či je to jedna aký má oholi, takže 40-50 ročný, a potom akú chce takú percentuálnu mieru náhrady pre ten plán, ktorý sa používa, že vy keď odchádzate do dôchodku, máte nejaký plat. A teraz ten posledný plat mesačný, ktorý máte ten plat pred tým nástupom do dôchodku, alebo teda keď sa rozhodnete, že nechcete pracovať, tak tá percentuálna náhrada hovorí, či mám 80% posledného platu 50-45, že sociálny systém má okolo 42% oproti priemernému platu. Takže v tej tabuľke si pozrite, že koľko musíte, ak si dobre pamätám, tak myslím si, že ten mladý človek, čo má 40-ročný horizont, stačí mu 5% zo svojho platu si sporiť, aby dosiahol 100% mieru náhrady o 40 rokov. To je už inflačne započítané. Počíta sa to ale tak, že samozrejme nie len tie úroky alebo dividendy, na také rentové produkty sa používajú práve fondy, ktoré vyplácajú dividendy, kľudne si môžete nájsť naozaj také portfólio, ktoré vypláca povedzme 5%, ale už sa aj rozpúšťa ten kapitál, čiže nie je to len slovo. Samozrejme, kto má také šťastie, tak v dnešných podmienkach povedzme, keď má niekto 200 000, no tak môže povedzme 10 000 ročne, že mu stačí na ten život a ostatné môže nechať svojim dedičom, že nemusí to minúť, záleží, ako si nasporil, ale takto sa to počíta. Čiže je dobre si pozrieť, presne platí to, čím skôr začal sporiť, tým menšiu sumu musel vynakladať ten malý človek. Ak sa niekto spamätá v 40-ke, no tak mu nepomôže ani 30%. Spolať to 40% si sporiť, ale mám vysoký dôchodok, to znamená, vždy platí čím skôr, tým lepšie, to je základ, aby sme naozaj dosiahli čo najdlhší mesačný horizont, ten čas je samozrejme najdôležitejší popri tej výkonnosti, tam sa samozrejme každá desatinka má už smysel pri takom dlhodobom sporení, ale ten čas to si málo kto uvedomuje, to je práve ten školovatý mladý, presvedčí, že teraz ťa to nič nestojí naozaj, daj si tu 10-20 eur. Áno, vďaka tomu dlhému investičnému horizontu profitujem aj z úrokov, A vlastne na úrokoch môžem zarobiť viac, ako som tam vložil. Ja ešte troška takto odľahčiť celú tú debatu, lebo vyhodnite, že by som si žil len z úrokov. No my žijeme v také zvláštnej dobe, že viete, že úrokové miery sú strašne nízke, dokonca máme tu posledný ako fenomén záporných úrokových sadzieb. Áno, čiže povedzme, keby taký, dajme tomu nejaký Nemec alebo Švajčiar, chcel žiť z úrokov a chcel by tam robiť konzervatívne, ako by si štátne dlhopisy tej svojej krajiny,
no tak jednoducho by ešte musel platiť. Čiže tam sú to nemožné. Nedá sa ísť do rokov. Na Slovensku by sa to teoreticky dalo, pretože my tiež máme záporné roky viery, ale niekde do tých 5 rokov cirka. Čiže keby ste kúpili dlhodobejšie dlhopisy, aj 20-ročne, 30-ročne, tak máme emitované, aby ste sa vedeli dostať cez 1% vo výnose. No tak aby to vygenerovalo, ročne, keď mali 1,2%, aby sa počítalo, povedzme, z milióna, tak by sme mali 12 tisíc, neviem, teda bolo aj dane, tak by sme mali tisícku mesačne. Teraz, reálna otázka, keby sme mali 1 000 000 eur, chceli by ste tisícky mesačne? Neviem. Čiže to sú také rôzne aspekty, rôzne úhly pohľadu, ako to celé vypočítať. Ale ako keby v tejto dobe niekto sa vyslovene žil len z úrokov a chcel by to mať strašne konzervatívne poistenie, nejaký štátny dlhopis, ktorý musel mať hlavne na peniaze, rádo nejaký milión. Uvedomujú si ľudia vôbec, že to riziko, že ak nebudú investovať a nechajú peniaze v banke, že na tom prehrávajú? Alebo vidia, že je tam tá nula? No, zatiaľ je to ťažké presvedčiť, že mali by teda investovať a mali by viac investovať, ale je to naša úloha. Je pravda, že často si to neuvedomujú a neriešia to. Príliš často riešime len to, ako zarobiť peniaze a neriešime to, čo potom slíbime. To je ten problém. Mali sme nakupovať aktíva, aby peniaze reálne pre nás ďalej pracovali. A to len zatiaľ nerobíme. Ja som niečo povedal, že skoro nemusím, lebo to je presne to. Oni to neriešia v zásade, či si to neuvedomujú. Keď si to uvedomujú, tak nie je samozrejme. Dobre, a ešte vrátim sa k tým dôchodkom. Druhý pilier, stačí mi na to, aby som mal slušný dôchodok, alebo nie? Ja si myslím, že nestačí, hlavne po tých zmenách, ktoré nastali a po znižovaní všetkých tých príspevkov, ktoré tam nastalo a poplatkovej štruktúre, ako tam je nastavená. Čiže ja si myslím, že určite nie, mal by klient investuje individuálne, pretože dôchodkový systém je v katastrofálnom stave. V demografickej kríze sa vyhneme len tak, že začneme rodiť 11-ročné deti, čo asi nie je úplne akože ideálny stav a nedá sa to úplne zrealizovať. A ja viem, že dnes to politici neriešia, lebo ako v čele štátu by mal byť nejaký strategický manažment, ale reálne nie je. Žiť na 4-ročné obdobia je teda veľmi ťažké a evidentne to nikto nerieši a bohužiaľ dobehne nás to určite. Lebo dohodím, že určite nestačí a samozrejme netreba sa spoliehať na štátom organizovaný dôchodkový systém, to je jedno, že prvý, druhý, tretí pilierový, ale proste organizuje to štát a nie je to nikdy dobré, nie je to nikdy kvalitne, odborne správené, tieto piliery, čiže ľudia by sa naozaj nemali, tak ako si platia bežné poistky, takisto by mali úplne prirodzene si investovať do komerčných produktov, pretože sú kvalitnejšie. A bez ohľadu na to, aké sú na tom dane zavesené, či dneska budú tak o 3 roky inak, jednoducho ten návyk, to spojenie základom kvalitných produktov, čiže toto by som odporúčal, nespoliehať sa na štát určite. Tá miera náhrady sa bude znižovať povedzme až niekde 30%. Ono vždy to zachová tú životnú úroveň, povedzme, lebo tam začnú rásť aj platy, aj tá životná úroveň celkovo, čiže ono to, čo na dnes tým dôchodcom stačí tých 40%, možno 30 rokov bude stačiť 30% ako priemerná miera náhrady, ale tie nožnice sa rozkvárajú, tie dôchodky sa budú prispôsobovať tým možnostiam toho rozpočtu. Dneska my nakladáme zhruba 6 miliard ročne na dôchodky. Takže to je z toho budžetu 30 miliard, je to 20%. To si treba uvedomiť, že nie je to malá položka v tom rozpočte. A preto každý by sa mal, je to prirodzené nespoliehať sa na štát, alebo komerčne si ide z toho spoliť. Aby som ešte tomu doplnil, že ešte ten druhý pilier, to je tá lepšia vec, čo štát organizuje. To, čo je najväčšie riziko, je keď sa neuspoje na prvý zbytok. To je úplná katastrofa. Čiže druhý pilier, ten ako tak to celé zmierňuje, ale keď si niekto myslí, ako moji politici snažia presvedčať,
účasť ľudí, že prvý pilier, to je to najlepší spôsob, ako zabezpečiť sa na dôchodok, tak to je to riziko a to sa nedá vyriešiť ani, no, niektoré hovorí, že to je jednoduché, tak to vyriešime tým, že budeme podporať rôznymi incentívami, zvyšenie pôrodnosť, aby sme udržali nejaký pomer ekonomicky aktívnych ľudí, dôchodcom a tak ďalej, nemôže si 4 deti, 5 detí a to je to super, prvý pilier. Áno, zase z krátkodobého hľadiska, pretože koľko znesie to Slovensko. Čiže ani demografická kríza sa nedá vyriešiť, že sa spoliehame na priebežný systém financovania. To by sa jedine vyriešiť tak, že by ste nie pôrodnosťou, ale že ste predĺžili by odchod do dôchodku, do 80, keby si šlo, alebo niečo podobné. Čo samozrejme vidíme, že úplne presný opačný trend bol, áno, že dnes je dôchodok zastropovaný. Čiže keď hovoríme o druhom pilieri, či bude stačiť, tak súhlasím s kolegami, nebude stačiť, ale to, čo nebude prvé, nestačí, je prvý pilier. Takže vlastne ani neexistuje nič také, že čo by sa muselo stať, že keď ani tá pôrodnosť nepomôže, ten prvý pilier v zásade nebude nikdy stačiť pri súčasnej situácii. Kedy sa ľudia tak spamätajú a začnú riešiť svoj dôchodok, lebo už viacerí finanční poradcovia mi hovorili, že v poslednom období sa im stáva, že im klient sa iniciatívne zavolá, že vyzerá to tak, že ten dôchodok nebude pohliadý, že chcel by to začať nejako riešiť. Máte aj vy takúto skúsenosť? Možno, keď o tom počujú od nejakých svojich známych. A možno najlepšie takých, ktorí už určitý čas investujú si na ten dôchodok a ukážu im, pozri, že ja tu už investujem 6 rokov a som tam 70% v pluse. A možno dajme tomu, že on sa v tom trošku vyzná, tak mu povie, jeho to zaujme. Alebo to uvidí niekde na internete o tom informácie, alebo niekde inde. A vtedy vedia aj sami možno zavolať. Najhoršie, keď to začnú riešiť vtedy, keď príde prepočet za sociálne poistenie, že koľko priznali v obchodoch, aj taký sú. A to je dosť neskoro. Čiže potom samozrejme je tá negatívna skúsenosť. Tá pozitívna, že vidia nejaký zostatok na účte svojho kamaráta. Tá druhá pozitívna, negatívna je, že rodičia idú do dôchodku a priznajú 270 eur mesačne. Čiže ako, to je niečo, čo ich tak ako keby nakopne, že fúha, že tak mal by som to začať riešiť. A často sa stretávame napríklad s podnikateľmi, dokonca drobní živnostníci, ktorí povedia, že však ja si to vyrieším cez svoju firmu, hej, že firma ma živí a firma ma bude živieť do dôchodku. To akože, to, keď robíš tie bojárske práce, tak by budeš robiť na dôchodku, alebo predáš tú kelňu, predáš, ja neviem, zvýšky tej malty, čo si včera nakúpil a fúrik a to ťa uživí. Hej, alebo aké aktíva má tvoja firma momentálne. Hej, čiže to ako keby dnes málo podnikateľov rieši aj pri optimalizácii daňových priznaní, kde majú naozaj nízke dôchodky, naozaj nízke odvody a tým pádom budú mať aj veľmi nízke dôchodky. A to často práve neriešia podnikateľa. A v akom veku je už taká šanca presvedčiť toho človeka, že mal by smyslieť na dôchodok? Lebo tí 25-roční väčšinou majú pred sebou tú hypotéku a nerozmýšľajú nad tým, že ešte niečo odložiť. V rôznom veku. Ja mám klientov 20-ročných, ktorí vedia, že investovať treba a zriadili si tú pravidelnú investíciu. A potom sú aj 40, aj 50, aj 60-roční, ktorí doteraz neinvestovali, ale zase niekto im o tom povedal. Alebo sami sa možno takže zobudili a vidia, že na tom dôchodku fakt nič nemajú pripravené, aby na tom dôchodku niečo mali a chcú začať. Čiže záleží to od konkrétneho človeka. A zase je veľa mladých, ktorí nechcú, lebo presne neriešia to vôbec. Ja mám čo dodať, ako ja investujem od roku 2000, to som mal 20 rokov, čiže mňa nemusel nikto presvedčať 25-ke a od 20 si investujem, nejde o kolektívne investovanie na Slovensku. A potom sú klienti, ktorých človek nepresvedčil. Tvoje portfólio ako vyzerá? Úžasné. A priemerný výnos? Nie. Ale to ani nepočítam. Ja to mám presne tak, že posielam na záležitosti. Aby bol ten milión pri odchode do dôchodku. No, určite. Minimálne. Pašte? No, Národná banka napríklad má taký vlastný dôchodkový plán a všetkým,
všetkým tým sociálne slabším chcem umožniť, aby vlastnili nehnuteľnosti. Viem, prostredu som vlastného financovania tých hypoték, že to považuje za ten zdroj toho majetku, že teda tá nehnuteľnosť, keď bude tak, aspoň je tam nejaká šanca, podľa sa prenajím, mať bola a podobne, a sú také scenáre, že ako keď dôchodcovia budú žiť v jednej izbe, ktorú prenajíme tým mladým a podobne. Ono vzniklo samozrejme aj také produkty rentové pre takých povedzme, sociálne slabších ľudí, ako sú obrátené hypotéky a podobné veci, ale tak nie je to taký ten najšťastnejší prípad. No, ale toto je vyslovene vážna úvaha NBS-ky, že sú spokojní s tým, že sú vlastne nehnuteľnosti. Takže sme taký trošku svetový unikát, lebo to percento, že máme asi strašne vysoké to vlastnenia proti teda klasickým prenajmom. Ja som ešte len povedal toľko, že nie som síce úplne odborník na predaj produktov, my ich vytvárame a spravujeme, ale doteraz hovorím o investovaní, ale skôr by sa zameriali na také pravidelné investovania tých mladých ľudí, ktorí si by si pravidelne nejakú časť odkladali. Bude nejaký počet 230 eur, ja si myslím, že keď si budú odkladať 50-60 eur, to nemusí byť jediný zdroj financovania, ešte stále voľa často prvok miliára odstať niečo aj z toho druhého, čiže môže to byť len také niečo doplnkové, čiže určite má zmysel nejaké menšie čiastky odkladať. No a keď príde ten starší klient znova, tak tam samozrejme tá môže byť úplne iná potreba, on už možno nejaký majetok má, on možno ukončí nejaký biznis, alebo možno pre nejakú nehnuteľnosť, neviem čo také. Takže tam je zase možná iná potreba a to je vhodným spôsobom ten majetok rozložiť do rôznych typov aktív, či vytvoriť nejaké také portfólio, ktoré hovorí sa, že bolo v súlade s jeho očakávaním, z jeho rizikotolerancie, alebo tak sú na to také mechanizmy, ktoré potom pomáhajú nejakým spôsobom to portfólio nejak optimálne nastaviť. Čiže to už nie je o tom vytváraní spornice, ale rozholokovaní jeho voľných prostriedkov do nejakých aktív. Už nie na výročných akcií, keď je také staršie. Pán Šerhofer, spomínali ste tie nehnuteľnosti. Mnohí ľudia si kupujú aj nejakú druhú nehnuteľnosť, vlastne zoberú si na ňu hypotéku, splácajú ju a tú nehnuteľnosť zatiaľ prenajímajú a tá im spláca minimálne čas hypotéky. Toto je podľa vás správny tým investície, alebo? Je to jedna z možností. Samotný vývoj toho aktíva reality, samozrejme, že reality a dlhopisy sú také najdražšie nástroje už v tej rentovej fáze, keď hovoríme, že chceme poberať nejaké tie kupóny, nejaké tie úroky, nejaké tie výnosy, alebo teda oni nosia nejaké pravidelné výnosy, lebo z toho, že by ste museli predávať. V prípade akcií to až tak neplatí, tam je ideálne samozrejme investovať, všetko reinvestovať a čo najmenej sa na dividendách, lebo presne ako spravili úrok, druhý čas a podobné veci. Takže ten nehnuteľnosť ako typ aktíva je vhodné pre tú rentovú fázu. Ale otázka už potom teda je, že či to má zmysel, či sa to oplatí a podobne. Kopec asi ľudí, vy to poznáte, tak má tých 140 tisíc, vláda tu nejakú garzónku alebo novinkový byt, pretože ako je, snaží sa to za nejaký 500 eur mesačne predaj a potom si zistia, že ten ich výnos možno nedosahne ani tých 5%, takže tam nastupuje práve alternatíva, že takéto subjekty, nejaké Fincentrum vedia urobiť povedzme nejaké rentové dôchodkové portfólio, vedia tam dať realitné fondy, ktoré vedia im naviešať tých 5%, ale naozaj už ako pasívny príjem, že sa o nič nemusia starať, že cez ten realitný fond kúpia kopec nehnuteľností vo svete, s profesionálnou správou podobne, alebo dlhopisové fondy, ktoré vyplácajú kupóny. Povedzme aj high-yield bondy, to ľudia môže byť, pokiaľ sú rejtované, pokiaľ je tam 400-500 v tom portfóliu, tak je to celkom dobrá stratégia. Čiže toto je práve priestor, že tí Slováci jediné, čo asi vedia, je okrem teda záhradky, že tie paradajky, papriky, no tak ešte ich teda napadne, že no kúpime ten byt alebo dačo a to budeme prenajímať. A to je také, to asi netreba na to príliš veľké vedomosti, ale úloha práve takých týchto ľudí je práve zostaviť nejaký kvalitný, takýto nejaký dôchodkový rentový plán, teda rentové portfólio, presne ako Donald hovoril, že má naalokovať možno viaceré takéto záležitosti. Čiže z môjho pohľadu sa mi to zdá už také, no pre mňa to nepredstavuje pasívny príjem, musel by som sa o to starať, chodiť, vymáhať to, či to mám predávať, koľko mesiacov, alebo platí tú správu, myslím si, že sa to až tak neoplatí. No niečo iné sú samozrejme nejaké luxusné, naozaj, že boli tí klienti, ktorí proste majú niekde inde ten horizont, tak tam je to trošku iné, ale
zase keď sa bavíme o tých bežných klientov, tak si myslím, že namiesto toho je rozhodnejšie radšej také diversifikované dôchodkové portfólio si nechať spraviť. Lebo treba povedať, že ľudia si ako keby neuvedomujú riziko toho jedného bytu. Ak vy máte nejakú hodnotu tej nehnuteľnosti a na druhý deň môže mať úplne inú hodnotu, keď tam niekto rozhodne, že pod oknami pôjde obchod. Alebo budete mať nejakých neprispôsobivých občanov ako susedov. Alebo ja neviem, zriadia vám tam nejaké centrum pre drogozávislých vedľa. Čiže hoci čo sa môže stať, môže to byť akokoľvek, ja keď som býval kedysi v Dubravke, posledná bytovka na také lúke a zrazu sa niekto rozhodol, že tam, kde sme parkovali, bude prijazdová cesta k bytovke, ktorá sa postaví za tou našou. Čiže vy ani sa nemusíte dozvedieť o tom, že niekto tam zmenil územný plán, ale proste sa rozhodol, že sa tam začne stávať a vám to môže úplne ohroziť hodnotu vašej investície. Zároveň môže si zmeniť legislatíva, zvyšia sa dane. Keď chcete legálne predajímať, musíte platiť dane za isté okolnosti a odvody. Čiže musíte rekonštruovať nehnuteľnosť a môžete mať susedov, ktorí budú brániť tomu, aby sa zrekonštruoval bytový dom, pretože zateká, výťah nebudú chcieť opraviť a tak ďalej. Čiže je tam s tým veľa starosti a zároveň veľké riziko s tou jednou malou nehnuteľnosťou. No a nehovorím za to, že samozrejme ceny nehnuteľnosti sa môžu pohnúť ako v 2008, kedy už aj s tým trhovým vplyvom sa môže ovplyvniť cena toho jedného bytu. A keď to máte v realitnom fonde, tak to nie je o rezidenčnej nehnuteľnosti. Tam sú aj ofisy, tam sú logistické parky, tam sú aj solárne panely. Proste všetky ďalšie veci, ktoré sa aj v týmto smerom nie len počtom nehnuteľností, ale aj zložením portfólia diversifikujú. Ja by som dodal k tomu, ale Peter to veľmi vyčerpávacím spôsobom popísal. To, čo vidíme najväčšie riziko pri investovaní do nehnuteľností, že veľa ľudí nevníma tie rizika, ktoré sú tam spojené. Sa to vníma ako veľmi bezpečný inštrument, áno, pravidelne minút by to bude generovať a tak ďalej. Toto je ten problém, podceňovanie rizik spojení s tým, lebo každý vie, že akcie tie nejaké sú volatívne, že fluktujú, raz ceny sú hore, raz dole, ako keby nehnuteľné sa to nedialo. To isté sa tam nie, to normálne rizikové aktívum a to si treba uvedomiť. To znamená, to môže fungovať, môže to mať dobré výnosy počas nejakého času, ale potom to môže prísť úplne situácia, ten dôvod to bolo menované teraz X, kedy vám môže dramaticky poklesnúť celá tej nehnuteľnosti a nakoniec sa vám z toho stane veľmi slabo zarábajúc aktívom, dokonca sa vám to môže stať pasívom. Vy to neviete prenajať, tak budete mať náklady spojené s tým, aby ste udržali vo vchode tú nehnuteľnosť. Čiže budete tam musieť platiť nejaké konštantné príjmy a niekoľko mesiacov nebudete prenajať. Si predstavte, že každý si myslí, že ide prenajať nehnuteľnosť investične. A to nebude bývať, keď každý sa prenajíma. Čiže musíte aj vyvážený trh. A na to, aby to fungovalo, tých nehnuteľností na trhu musí vyrať málo. To ako nebude veľa, no tak každý bude mať nehnuteľnosť prenajímať, no tak do ní bude bývať, že? A vyslovene, keď si niekto ešte zoberie hypotéku na to, aby si kúpil takúto nehnuteľnosť, ktorú bude prenajímať, tam je potom ešte vyššie riziko. To je jednoznačné, pretože jednoducho toto, čo ste podpísali, je v zásade investícia s pánkovým efektom. Vy keď si zoberiete úver, my si musíte úplne zobrať úver a zainvestovať aj do akcií, na čokoľvek. Vždy, keď investujete cudzie peniaze, to som len pákový efekt, alebo tebliče, alebo akokoľvek to nazveme, dramaticky násobným spôsobom zvyšujete riziko svojej investície. Toto je presne príklad. Áno, ale pri tej investícii do akcií mi banka nepožičia toľko peniazy. Pri klasickej investícii nie, o tom, keby ste... Áno, pákový efekt. Dobrý tréning a som tak samozrejme na mače môže kúpiť samozrejme aj ešte mať 30 na sokopáku a je možno, že vyššiu, ale áno, to si málo ľudí uvedomuje, proste ako Roman povedal, hodne si vyopetakujú a bude mi to splácať, či nájmy, ale ja to mám zadarmo a potom lepšom prípade z toho teda budem žiť. Je to presne tak, to nie je to také jednoduché, vždy tá diversifikácia je základná, platí po všetkom, či už v akciách, preto sa nebojíme jednotlivých titulov, že si kúpime tri tituly, Amazon ranking a Facebook, ale proste jednoducho kúpime tam naozaj aspoň tých 500 titulov alebo aspoň teda tých 50 povedzme, ktoré si platia aj tým jednočenosti, ale veď
tie investičné fondy, podielové fondy sú presne na to spravené, že by jednoducho diverzifikujú na to strašnú spoustu vlastne toho celého, aby si kupujete podiely, že jednoducho vlastníte všetko, vlastníte od tých shoppingov, cez tie ofisy, proste všetko teda vlastníte, takže z tohto pohľadu je to teda rozumnejšie. No, naozaj, no čudujem sa, že tá MBS teda toto považuje za takú optimálnu dôchodkovú stratégiu. Oni zverejnili, že podporujú ten trend, že teda zobrať si hypotéku a budovať si ten majetok, aby teda ľudia mali aspoň teda nejaký majetok. No, na druhej strane tá vecenia by sa obhávať, ale na druhej strane zase je tu ten sa posledku upozorňujú na tie rizika, snažia sa napríklad tlačiť na komerčné banky, aby vyžadovali nejaké spolu financovanie a tak ďalej. Čiže ja si myslím, že MBS si trošku rizika uvedomuje a neviem, no. Asi to nie je tak, čo je dobré, že by na vyslovenie. Nie, to hovorím ako príklad. Keď bolo také zverejnené, že to bola ľudí, to celkom fajn. To, že robia opatrenia, samozrejme, že splácujú to, aby nie každý mohol sa dostať hypotéku a tak, to je fajn, že s tými úrokovými sádzami, povedzme, podobne, vyzerá, že zase na nejaké 2-3 roky asi sa až tak prudko neposunieme smerom nahor. Takže samozrejme to oplatovanie, aby nie každý si bral tú hypotéku, lebo však sa si predávate bežne. Každý si to ráta pri tom percente, neráta si to pri tých 5%, keď si zoberiete, rozumiete, na 25 rokov, tak si to vynásobíte 5-4, máte o 100% vyššiu splátku. To je úplne jednoduchá matematika, čiže sú takéto testy, samozrejme kalkulačky, že určite aj MBS-ka tam robí opatrenia, sú tam regulácie na to a tak. Takže je to také, no, hovorím, že na Slovensku, no, proste máme ďaleko od toho vyspelého sveta, no, rozmýšľame v takých tých našich dimenziách. Keď si vlastne uvedomíme, čo spôsobilo tú poslednú veľkú krízu, tak to poraz presne bolo toto. Vlastne hypotéky. Vlastne hypotéky aj ľuďom, ktorí nebola reálna šanca, že dokážu sa prispôsobiť potom zvýšeným úrokovým mierám, lebo nikto nedokáže garantovať aj tie hypotéky, čo teraz poskytnuté, to nie sú, že na 30 rokov, že vám garantujem 1%. To sú pohyblivé sázby, to je garantované na 3 roky, neviem, či na 5 vám to niekto by garantoval, to a potom uvidí sa, ako bude. A to bude zase iná situácia a treba povedať, že tie úrokové miery, ktoré bolo nízko, oni zdáme hospodárne strašne lákové tie hypotéky. Aký bol dopad? No okamžite sa to premietlo do výrazom rastúcej nehnuteľnosti, čiže tá splátka v princípe zostala rovnaká, pretože jednoducho to nehnuteľnosť musela obstarať za vyššiu cenu, a má dobre, má fajn, má nízku rokovú sázbu, ale to riziko je ďaleko väčšie. Ďaleko lepšie bolo mať hypotéky za 5% a nižšie ceny nehnuteľnosti, pretože to riziko na rastúcich mier je ďaleko menšie ako teraz. Preto to je zvlášť nebezpečné. Toto spôsobilo krízu 2008. Presne tak, keď si človek berie hypotéku na to, aby si kúpil investičnú nehnuteľnosť, musí si určite jednak sadnúť a zanalyzovať to, ako tu bolo povedané, že kde si ju kúpim, čo je v okolí, čo sa tam môže v budúcnosti postavať a tak ďalej. Druhá vec je to, že ohľadom tých úrokových sadzieb ľudia si neuvedomujú, že v budúcnosti môžu byť vyšší. A ja mám dokonca jedného známeho, ktorý robí v banke na pobočke, ktorý aj tie hypotéky predáva. A som sa s ním bavil o tejto situácii ohľadom úrokových sadzieb a on mi hovoril, že Maťo, ale večer to už bude takto 1%, 1,5% navždy. Že navždy väčšia, to sa vyvíja. A ukázal som mu z štatistiku vlastne vývoj úrokových sadzieb v Európe. A on tam si len prvýkrát všimol, že áno, pred 9 rokmi to bolo vyššie a pred 15 rokmi to bolo vyššie a tak ďalej. A zostal úplne prekvapený. Ja som bol prekvapený, že on je prekvapený. To je normálna vec. Takže tak. No a keď sa potom niekomu nechce mať starosti s týmto, že si vybavovať a ten nájom a chodiť za tými ľuďmi a tak ďalej, tak môže zvoliť jednoduchú možnosť investovať do fondu nehnuteľnosti, kde ten fond zarába na nájme, čo sú firmy v tej nehnuteľnosti a narastie ceny nehnuteľnosti a má to oveľa jednoduchšiu investíciu. A výhoda je aj v tom, že keď sa mi niečo stane, že prídem o prácu, nemám peniaze, tak jednoducho vynechám investovanie, že na pár mesiacov ho preruším, ale stále mám tie peniaze, kdežto pri tejto nehnuteľnosti by som možno bol nútený ju predať po cenu, keby som nemal nájomníka. Hlavne celú investíciu vybrať. V realitnom fonde môžem vybrať časť. Čiže
tam je to zase oveľa likvidnejšie. Dobre. Moja posledná otázka, keďže už sa blíži čas obeda. V minulosti bolo veľmi obľúbené investičné životné poistenie, ktoré kombinuje investíciu so životným rizikovým poistením. Ako sa na tento produkt pozeráte? Odporúčili by ste ho dnes klientovi, Peter? Ja osobne nie. On treba pozerať znova v tom kontexte, ako bola história. A to doba v 90. rokoch tu bolo kapitálové životné poistenie. Až následne prišlo investičné životné poistenie a potom prišli podielové fondy. Čiže dnes sme už úplne ďalej. A ten produkt podľa mňa nemá taký zmysel, ako mal vtedy, keď nič iné na trhu nebolo. Čiže dnes z pohľadu flexibility, z pohľadu poplatkov, z pohľadu možností investičných stratégií je určite lepšie investovať do podielových fondov alebo indexových fondov, ale nie je cez životné poistenie. Takže lepšie zobrať si zvlášť životné poistenie, čisto rizikové a zvlášť investovať, áno? Áno, presne tak. O koľko je takáto kombinácia vás slúžia pre klienta, dá sa to povedať? To je ťažké povedať, lebo každá poistenia má inak nakalkulované poplatky, ale v podstate tie poplatky klient platí dvakrát, lebo poistenia si niečo strháva za to, že investuje do podielových fondov a často aj tam je nejaký vstupný poplatok. Čiže ako na dvoch stranách ho klient platí. Zároveň tá flexibilita, v podstate máte nejakú mesečnú splátku poistenia a vy ju nemôžete vynechať, lebo vám poistenie zanikne. Ale keď investujete mimo poistenia, tak tú investíciu môžete vynechať a nič sa nestane. Môžete časť peniazy vybrať bez nejakých sankcií, nie sú tam obmedzenia, v akej výške to môžete vybrať. Koľko peniazy si tam musíte nechať. Čiže tá je obrovská flexibilita v tom, keď investujete mimo poistenia. Ďalšie hrafe? Áno, iba doplním, že ono, taká kombinácia má zmysel, ak tam je nejaká pridaná hodnota a tá hlavne sa v tomto prípade týka, že získa nejaké lepšie poplatky. Okay. IŽP-čko, to, že je samozrejme netransparentné, tam neviete, čo stojí, čo je tá čistá poistná časť suma, ale je také veľmi také netransparentné, ale ono aj v tom aj v tom čistom sporení môžete urobiť pasek v tom klientovi, no tak dáte 5% vstupný poplatok v svoje cieľovej sumy a zainvestujete mu to do dlhopisového fondu, no tak asi vás nepoteší ani sa ten klient ani po 10 rokoch. Takže ono to v prvom rade samozrejme záleží na tých poplatkoch, ale v spoločnosti takéhoto mladého typu, také to, čo správajú majetok klientov, ktoré tam po Fincentrum, tak samozrejme sú transparentné, vedia povedať, vedia si dohodne poplatok. A ak tam oni nájdú nejakú pridanú hodnotu, že ich marketingová politika bude taká agresívna, že spravia sporenie, dáme ti poistku a oproti tomu to ešte takúto zľavu a takéto niečo, a že si to zabalia do svojho produktu, tak samozrejme má to zmysel. Ale pravdepodobne vždy pôjde o povedzme nejaké dve platby, alebo proste dva rôzne produkty, len marketingovo to môže zvýhodňovať. Takže to je rozumnejšia alternatíva, lebo zase treba si povedať, že aj tú životnú poistku samozrejme treba živiť rodiny, povedzme o tej malé poistenie, povedzme rizika, sú rôzne splácanie hypotéky, viete, že PZP-čka máme podobné veci, ktoré to trošku mimo, ale proste to poistenie tiež má svoje zmysel, musíme rozumne tomu rozlišovať poistenie, investovanie, proste nespájať sa to, alebo to väčšinou to nevypláca a hlavne takých tých prípadov, ktoré teda boli, že je to veľmi, veľmi nečitateľné, transparentné, tak väčšinou tí ľudia na tom teda tratili, čo takisto mohlo mať negatívny vplyv, že ja som si sporil na nejaký fond, ale nesporil. On má v podstate iba expozíciu na nejaký výpočet niečoho, ale nikdy nevlastnil ten fond. Ja by som to možno nadal. Môže aj to tu bolo povedané, istým spôsobom poistenie, investovanie, tie veci. To životné poistenie, a nielen investičné životné poistenie, tam ešte je to každé životné poistenie, čo tu pán Vila by spomenal. To bolo niečo, čo sa snažilo vydávať poistenie za nejaký investičný produkt, ale poistenie nie je investičný produkt. Poistenie rieši úplne iné situácie. To rieši ošetrenie nejakých rizik, ktoré sú neočakávané. To solidárny systém, kde sa zásadia tí šťastní, ktorí tie rizika hoci sú nematerializmu, nenastane nejaká tá udalosť, ktorá spúšťa túto vec, sa skladajú vlastne na toho človeka, ktorému sa tá nešťastná udalosť stane. Čiže to je nejaký solidárny systém, my skladíme úplne niečo iné. Čiže tu sa umelo spojili ako keby dva svety, čo
dobre, tak niekomu to možno dávalo nejaký biznisový zmysel, tým poisteniam určite. Teraz, čo sa týka tej transparentnosti, je tu istý tlak, máme tu regulácie, napríklad posledná regulácia Lipsova, ktorá okrem minulé rieši takzvané zabalené produkty investičné dáta, neinvestičné životného poistenia, ktorá dnes je väčšiu transparentnosť, uvidíme, na to, či to klienti pochopia vôbec takéto nejaké dokumenty, ktoré sú, z toho vzniknú a vnesú viacej svetla, ako sa potom zachovajú. Ale v zásade to chcem povedať, že pokiaľ riešime investície, tak sú na to vhodnejšie nástroje. Určite vhodnejšie nástroje, lebo pokiaľ sa chcem poistiť, tak sa poistím, a pokiaľ sa investovať, tak investujem. Poisťovne niektoré argumentujú tým, že tento výhodou tohto produktu je, že je klient poistený aj pre prípad, že by sa stal nezamestnaným alebo tak skôr invalidným okorel, že poisťovňa bude za neho ďalej platiť. Dá sa toto vyriešiť aj samostatným produktom? Áno, už dnes existujú v rámci životných poistení alebo rizikových životných poistení pri poisteniach, kde sa dá poistiť samostatne investície. Čiže v podstate oslobodenie od platenia investície si zahrniem do životného poistenia a nemusím to mať spojené s investičným životným poistením. Čiže ako na jednej strane áno, ten argument, že ľudia keď sú nútení platiť, tak aspoň niečo si sporia. Ale často to končí tak, že životné poistky pretrvajú 5-7 rokov a reálne potom ich klienti prestanú platiť, lebo zabudli, prečo si ich vlastne platili. A nevyrieši túto situáciu, ešte okrem toho, že sú tam nejaké odkupné poplatky, ktoré idú niekedy do 100%, niekedy do 20% a naozaj sú pre klienta veľmi nevýhodné. To znamená, že v prvých 7 rokoch, keď sa ruším zmluvu, tak som stratený. Môže sa pokojne stať. Dobre, ešte niekto? Pre našu diskusiu by som ukončil teraz a dal priestor na prípadné otázky z publika. Ak sa chce niekto niečo spýtať, prosím, dvihnite ruku a počkajte na mikrofón, aby aj ostatní počuli. Otázka na pána Milanina, pána Babického. Aký je váš názor na investovanie v podstate do dlhopisových fondov popri akciách ako dlhodobú súčasť portfólia? Dajme tomu, že vytváram nejaké kvázi likvidnejšie rezervy, menej rizikové, používam na to dlhopisový fond, ale naozaj, že v dlhodobom horizonte, čiže naozaj viac ako 10 rokov. Určite to má zmysel, pretože klienti alebo človek všeobecne, keď si sporí investovaním, tak nemusí si sporiť len za účelom dôchodku. Môže investovať aj preto, že áno, ja neviem, o 5 rokov budem potrebovať čas peniazy, či už na auto, alebo kuchyňu si idem robiť, alebo niečo. A logicky, keď viem, že to bude potrebovať o 5 rokov a môže byť kľudne aj 10-ročné obdobie, kedy by akcie mohli byť v mínuse, tak tie peniaze mu nechám práve v dlhopisovom fonde. Existuje veľa kvalitných dlhopisových fondov, kde sa časť toho mesačného portfólia dá alokovať a v prípade potreby klient vie vybrať, alebo keď aj úplne že dlhodobo. Ono, ja som sa dostal k takej štatistike rozloženia investičného portfólia ľudí vo svete, ktorí má aspoň 1 milión eur a viac, a dlhopisy tam práve tvoria nejakých 20%. A dlhodobo, to je dlhodobá správa ich majetku. Takže úplne pokojne. No, ak si pozriem znova štatistiku, povedzme S&P 500 a to, čo sa stalo v 2008, tak S&P 500 padlo o 50%. Porovnaní s portfóliom, že 40% akcií a 60% dlhopisov, alebo opačne, že 60% akcií a 40% dlhopisov, tak ten prepad bol oveľa nižší a zároveň to, že sa tá investícia vrátila späť, bolo oveľa skôr. Keď si zoberiem, že 40% by bolo v akciách, ja som 500, 60% dlhopisov, tak ten prepad bol okolo, tuším, 15%, čiže nie 50, a tá investícia sa vrátila do roka späť na tú hodnotu, z ktorej bola predtým.
Ak by sme to otočili, 60% akcií, 40% odpisov, tak to trvalo 2 roky, kým sa vrátilo späť. Čiže áno, diversifikácia je určite dôležitá a ľahšie sa človeku prekonajú práve tieto krízové situácie, kedy sú prepady naozaj obrovské. A samozrejme to vytvára aj priestor na to, že časť tých dlhopisov potom rozpustíte do akcií. Keď je takýto veľký prepad, tak viete ich nakúpiť. A to sú situácie, kedy sa stane niečo neočakávané, ale neovplyvní to tú konkrétnu firmu, čo bol aj teroristický útok v roku 2001. Takže akcie brutálne prepadli, ale to neznamená, že tie firmy teraz nezarobia tie tržby a nespravia ten zisk. Čiže ten návrat späť bol veľmi rýchly. To isté napríklad ako situácia okolo Boeingu, to, že im padlo lietadlo, je veľká tragédia samozrejme, aj keď im padli teda dve, tak to je to väčšia tragédia. A tie ich akcie samozrejme padli v tom čase, ale to neznamená, že to Boeing položí. Čiže sú nejaké neočakávané situácie, kedy sa dá povedzme to dlhopisové portfólio alebo ten cash, ktorý si držíte ako doplnkový, využiť na nákup takýchto podhodnotených akcií alebo akciových titulov. Pán Dobčíkám, pán Šiakáper, ešte niečo doplniť? A samozrejme rozdiel je v tom, že či je to správa toho kapitálu, ktorý už máte na sporadí, alebo teda ako máte nejaký majetok, tak tam je to samozrejme ideálne, keď je to konzervatívnejšie, ako keď si vytvárate majetok. Keď ešte ho nemáte a začne sporiť, tak vtedy je asi lepšie ísť viac do akcií a viac preferovať pri dlhodobom horizonte investície do akcií. Ja ešte teda iba technicky, práve tam ma zaujímalo, že na 5 rokov pôsobí nejaký dlhopisov. OK, len si potom treba dať pozor na duráciu tých dlhopisov, ktoré sú, aby nebola príliš vysoká. No nie, viac než 10 rokov. A podobne. Len treba, práve teraz, keď sú tie úrokové sázby nižšie a povedzme, že by nám vystrelili povedzme o 5 rokov, tak tam aj na tých dlhopisov sa stráca. Takže len na to dávať akože pozor, aby tie. Mám ďalšiu otázku. Ja by som mohol otázku na pána Lučeka, neviem, myslím, v legislatíve asi najbližšie. Či dať aspoň v posledných rokoch nejakú tendenciu napríklad z ministerstva školstva, aby sa viacej rozvinula tá diskusia, alebo skôr záujem, by som povedal, z ich strany, napríklad na asociáciu, že proste zmeniť ten, alebo vylepšiť model vzdelávania, či už na základných školách, kde to na stredných, aby nám napríklad zo škôl nevychádzali mladí ľudia, ktorí absolútne nerozumejú zloženému úročeniu, absolútne nevedia rozoznať dlhopis od akcie a podobne. Že či badať na tomto poli nejaké zmeny a spôsobne na hlavu? Tak musím povedať, že ja som minimálne z pozície ako šéfa asociácie toto nezaregistroval. Pre nás taký tradičný partner na diskusie o ministerstvo financií, že tam riešime také tie legislatívne rámec, v rámci ktorého podnikáme, ale my sme sa školstva a nejakú takú sa... Možno nechá je, ale nás ako našu asociáciu do týchto diskusí neprizývali. Ona tá téma finančnej gramotnosti rezonuje a ja si myslím, že ono sa to postupne aj nejakým spôsobom troška dostáva. Možno to povedomia, ale netrúfam si na to odpovedať. Nemali sme žiadne problémy. Niekto iný asi nemal tiež fonda, takže z ministerstva školstva. Ďakujem. Niekto tam ešte otázka? Dobrý deň. Ja som sa chcel spýtať, bolo to spomenuté, pán Milák, keď si spomínali tie krízy, ktoré spôsobili, že ľudia mali negatívne dopady na to. Ono zabudli ste na tie DSS-ky, ktoré politicky v podstate štát ukradol ľuďom výnosy. A bavili sme sa tu o tej finančnej gramotnosti ľudí. Myslím, že všetci sa zhodneme o tom, že investovať treba, ale mne to tak chýba taká finančná gramotnosť ľudí, ktorí o tom rozhodujú. A my všetci myslím, že mediálne ste zastúpení v médiách. A tam si myslím, že by som sa chcel spýtať, že čo s tým, pretože pokiaľ politici do toho zasahujú tým negatívnym spôsobom, pokiaľ zbytočne to budeme vzdelávať ľudí, pokiaľ
politici nedajú priestor v médiách a nebudú vysvetľovať tým ľuďom, že to treba robiť, aj keď momentálna situácia je taká, aká je. Čiže sa chcem spýtať, že či je z vašej strany nejaký priestor, alebo toto je jediná cesta, ako zvýšiť povedomie ľudí na to, aby tí bežní ľudia investovali. Čiže ľudia, vidíme to, nemajú tú skúsenosť historickú s tým, že ak sa niečo stane, ak budeme na to dôchodku, nebude mať peniaze. Vidíme to napríklad na poistkách, ak príde povodeň, ľudia sa všetci poistujú. Čiže ľudia nemajú tú praktickú skúsenosť s tým, že pôjdu o 60% dole na dôchodku, pokiaľ sa nebudú spojiť. Takže chcem sa spýtať na ten vás, pán Černák, ako zástupca odborného časopisu, že či v podstate je nejaký priestor vôbec, pán Blčo, komunikujete s politikmi, či je na to priestor, aby sa zvýšilo to povedomie primárne cez túto cestu politikov. Ďakujem. Začnem ja. Niekto tu spomínal, že tí politici fungujú na štvoročné volebné obdobie a podľa mňa to je hlavný problém. Oni podľa mňa dobre vedia, že čo sa stane o 20 rokov a o 40 rokov, že aký bude problém s dôchodkami, ale to oni už